ja pija. Máťo, jak ti bol čo? Prvý však bol zlý, ale už... Ale koľko je hodín? Na pol hodiny môžeme popočúvať, ne? Teraz sa poznáva. Takže som myslel, že točím a som netočil. Ale všelijaké pózy. A nakoniec Chcela sa pozrieť a nič. To jak sme boli na motokrose, tá neviem, Erika, to tiež natáčala video a potom prišla na to, že predtým nastavila čierno-biele. Na čierno-biele všetky videá. Retro. Lepšie ak nič. Tak aj. jednoduchšie, ja mám ísť prvý ako prvý. Takže prišli sme. Ale bude to fotku, nie video. Kompromis. Vojto! Fotku potom, hej. Ešte filmuješ? Hej, chceš vidieť niečo? Tu máš. Ja. Fantasticky! Výborne si to zorganizoval vďaka mojej žene. Ha. Beata, všetci chceme ďační. Beatka, ďakujeme. Ďakujeme. Len aby videli všetci, na jakom krásnom mieste je ten festival. Ešte krajšie ako ja. Si večke. Beatka, ďakujeme. Vojto, aj tebe ďakujeme. Moja žena. Len som zvedavý, kto bude šoferovať domov. Takto ošoferuje. Radosť, hoši, ideme jesť. Hejno špagety. A z jakého auta jete? Laguny. Vagóny. Áno, to je žrádlo z Lagúny. A už je aj na nárazníku trošku. Ale inak sa to nedá. Ale tomu tam nechaj, nechce nosiť. To mal ešte Čo je? Čuklo. A čoka týto basmek? Berte ďalší. To si dám ja. To je moje, z mojej To ťa Lagúny. treba toto, to si mal, vieš, že odfotiť, že chutnejšie nie z nárazníka je z misky. Však nechýba. Čo si nám bral? To máme na 2 dní. To musíme teraz jesť. Toško, naber si. Počkaj, bo samička, jak môžem naberať, keď samička? Nemáš čírov náhodou sol? Momentálne chlapci jedia špagety. Ja už som dojedol a už sa teším na pivo. Dneska to je OK, ale zajtra. Zajtra budeme mať. Dneska si to neželaj. Vojto, a keď chcem vzdialiť a priblížiť? S tým? Pozeraj. Však... Piči! Chlapci, ako vám chutia špagety? Finom, finom. Dobre uvaril Vojto? Lenin na tebe? Lenin, tebe? Ešte upiekol, ešte by to bolo lepšie. Pri stole lepšie nie sú. Aj víno. Leninovi chutia asi najviac. 4 hviezdičky. A toto sú 5 hviezdičky. Že mohol by si dať také dobré špagety pri stole. Ináč ty Tam sú len 4 hviezdičky. Ty máš zaujímavú kameru, ja môžem byť o mnoho bližšie a vás tam vidno všetkých. A to musím ísť 100 metrov dozadu. No my tu parkujeme. Tu je tá fantastická lagúna. To je ona. To je multifunkčné zariadenie. Vyrába aj špagety. Z lagúny sa dajú jesť aj špagety. Máme nejaký detail? Jak chceš. Detail už urobil Adam.
Mám. Prosím ťa, ošetri mi ranu. Pivo Boršady, na všetko dobré. Ranené rany. Jaj, už nebolí. Boršady, Už to nebolí. Tak. Tak mám treba. Ešte daj, ešte vypálime. Točíme, Hore, dole, nie. natočíme, jak mi Stano čistí šiltovku. Normálne, tak najprv skúste ma rukami a... Jak stanoví A stojí? nohami, nie? A nevidel si Beatriče, jak hral na gitare s čím? Tak. Aj tak No, už máš čisté. Už... Nie, štekle, ne? Ale máte, nie? Stano, Ale keby náhodou nestačilo, tak potom ešte treba spievať, že ešte mi košielka krvovne na mokla. Poďme. Hej, Ideme. Hľadám ruku. Ideš? hej, zarúbali do mňa, jak... Ideme? No, Nie, tak to treba rezko. Hej, zarúbali do mňa, ako hore do mňa. Hej, zarúbali do mňa, ako hore do mňa. Ešte mi košielka krvou nenamokla. Hej, také nevieš. Ja to není fot? By to bolo naozaj prirodzené. Od Ja som prirodzenia. to už raz povedal, ale ja to... Vojto mi hovorí, že zopakuješ to. Ja to nemusím zopakovať. Opakuj! Ja poviem len to, čo si myslím. Pre mňa najkrajšie z celého Tokaj Festu je sedenie na lagúne. To je tak pohodlné auto, že to je niečo neskutočné. A naozaj. Jedna babíka. Chceš ho heň? Chceš ho heň? Mám. Tak budú samé nikto mu lajky. nebude. do piči, ja som jem ešte raz. Tak teraz to už budem musieť hrať. Už točíš? Točí ma telka. Už točíš? Dobre, tak to zahráme. Tak poďme a ja... Počkaj, akože odpijem si najprv si odpijem a tak sa bavíme, vieš. Krásne. Pijeme maďarské patoky. Patoky maďarské. A tak musíš aj toto vypiť. Vojto! Piješ to už niekedy francúzske pivo? Vojto! Ti poviem Bol to jednu jeden vec. chlast? Ja som rád, že si ma zavolal na ten Tokaj Fest. Ale ti poviem jednu vec. Ty kokoti, traja. Mne sa úplne najviac z celého festu, vieš čo páči? Celé tvoje auto. Toto sedenie na tej tvojej lagune, to nemá chybu, toto je najlepšie, čo môže byť. A už ste jedli špagety z Ty máš tak lagúny? pohodlné auto. Počuj, sadni si, lebo mi je menej pohodlne. Aha, Teraz je to ono, ty koko, keď dvaja sedia. Keby ešte tretí sadol, to by bolo. Čo je jedna babika? Poď Adam medzi nás, poď, pozri koľko ľudí. Koľko ľudí vode do lagúny. Aha. Ujo Lenin, poďte aj Wi-Fi poleniť. Hej, zarúbali do mňa, ako v hore do pňa. Hej, zarúbali do mňa, ako v hore do pňa. Ešte mi košielka krvou nenamokla. Hej! Preto túto hru hrám sám. Jožo, čuráš! Viem, že mám, kým ešte nemám. Poďme na pivo, lebo Môže sa zmýliť každý z tých. Už je to, čo mám. Kým som sám! Tak, Môžeme ísť na Sám opravu. byť, taradám! Som sám. Kým som Maďarom! aj na to ždeš. Poď, ty aj mňa to, že on to má v ruke. som sám, vlastním všetky práva, mince svojich slov, Kým som sám, ešte stále ma to láka. kým som sám, Sám so štítom čistým, zatiaľ stále viem, kým som sám, môžem prekročiť svoj deň. Ale kde je Lenin? Kde je Lenin? Kde je Lenin? Lenin. Tu je Lenin! Hej. Jozef, Jozef. Jak sa volá toto?